Berieme to, berieme to, áno. Bravo. Ale je hlavne správca jaskyne, pretože nie jaskyne. Príliš veľa jaskín máme na Slovensku prístupných, ale teda, aby som predstavil nášho hostia celým menom. Nehovorte, že ste z Prešova, alebo niekde. Počkaj. Zladžura, nie? Je z Prešova. Je a keď Zladžura, sme je, hovorili jasný. O jasné. Krásnom hlase, tak toto je naozaj taká krásna zhoda, naho ten krásny hlas sa totiž to dedí. To je Katky Košťovej. To je Katky Košťovej otec. Pán Rudolf Košťovej. Naozaj krásna zhoda náhod. A samozrejme, Maťo Husovský je, Skomajoký je. Aby sa volal inkognito, oca ti naháňam dneska.